Obytná dodávka Citroen Jumper. Tri miesta vpredu, nezávislé kúrenie, pufík. Má to parkovaciu kameru dorábanú, vlastne vpredu v rádiu. Teraz neuvidíme, ale je tam. Vzadu kuchynka. Posteľ, nový madrac. Voda tu je riešená čerpadlom. Čistá voda, odpadová voda, čerpadlo, nezávislý bufík, plus ďalšie čerpadlo a ide z batérií prídavných, ktoré sú napojené na termoregulátor. Elektrina ide zo solárneho panela na streche, alebo môže ísť aj z alternátora z vozidla. Momentálne je to napojené všetko na tie batérie. Plynová bomba, plynový sporák. Tu je úložný priestor. Vzadu je ešte sprcha, tiež s čerpadlom zapínateľným. Všetko napojené na batérie, ktoré momentálne čerpajú zo solárka alebo môžu z alternátoru. Môžeme sa pozrieť zozadu. Tu je iba úložná skrinka. Všetko je zateplené. Dvere, steny, strop, podlaha. Všetko je poriadne zateplené. Tu je ten úložný priestor ďalší. Moc sa nevidno. Celkom dosť. Plus tá sprcha. Doslova sprcha. S čerpadlom. Tu je kamera. Cúvacia.